Biko to učí, že nič skutočné sa nestráca, len mení svoj tvar. No keď odíde bytosť, ktorej prítomnosť bola ako teplo slnečného svetla, keď zanikne hlas, ktorý bol po celý život ozvenou bezpečia, vedomie sa zachveje v prázdnote, ktorú nič nenahradí. Matka je prvým dychom, prvým dotykom, prvým domovom, ktorý nepozná hranice tela. Je svetlom, ktoré sa nehýbe, ale napriek tomu vedie. Je rukami, ktoré chránia, hlasom, ktorý tíši, pohľadom, ktorý vidí aj to, čo zostáva nevypovedané. Keď sa stratí, všetko, čo bolo pevné, sa rozplynie, ako dym v priestore, kde sa slová stávajú zbytočnými. Biko to pripomína, že smútok nepozná čas, že prichádza v tichých vlnách, ktoré nemajú začiatok ani koniec. Môže sa ukryť v rannom svetle, v známej vôni, v tóne hlasu, ktorý už nikto neosloví. Smrť neprináša len prázdno, ale aj tiché spomienky, ktoré sa objavujú bez varovania. Kam odišla? Prečo ticho nesie jej meno? Kedy bol posledný okamih, keď ešte patrila tomuto svetu? No Biko to učí, že matka nikdy celkom neodíde. Nezostáva v spomienkach, ktoré čas postupne vyhladzuje, ani v predmetoch, ktoré si uchovávajú jej dotyk. Je v priestore medzi myšlienkami, v dychu, ktorý pokračuje, v srdci, ktoré bije v rovnakom rytme, v akom bije všetko, čo kedy milovala. Strata nie je oddelením, len zmenou podoby. Tak ako vietor nestráca silu, keď sa stane neviditeľným, tak ako rieka nezmizne, keď sa vleje do mora, tak ani matka neprestáva byť prítomná, len už nepatrí tomuto času. Biko to pripomína, že spojenie nepozná koniec, lebo to, čo bolo raz cítené v čistote lásky, zostáva súčasťou všetkého, čo príde po nej.